Magistrát hlavného mesta je podľa občianskeho združenia Cyklokoalícia brzdou rozvoja cyklodopravy v Bratislave. Akčný plán rozvoja cyklistickej a pešej dopravy na rok 2017 sa podľa združenia nenapĺňa. Od mesta preto žiada okamžité navýšenie kompetencií mestského cyklokoordinátora a radikálny rozvoj novej cyklistickej infraštruktúry. Bratislavská samospráva s týmito tvrdeniami nesúhlasí. V roku 2017 je naplánovaná výstavba 5 nových cyklotrás, pričom magistrát má pripravené projekty len k 2 z nich, tvrdí Cyklokoalícia. Prvý okruh Bratislavy, cyklotrasa okolo historického centra, je rozpracovaný od roku 2011 a má stagnovať už 6 rokov. Cyklokoalícia tvrdí, že vypracovala projekt bezpečného riešenia Hoďovho námestia, ktorý je podstatný pre rozvoj cyklodopravy v Bratislave.